Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Venujeme sa jazyku HTML5 a kaskadovým štýlom CSS3 v prostredí Free Code Camp. Našou úlohou je vytvoriť druhý odstavec. Dáme hneď aj koncovú značku a ten odstavec má mať tento text. A máme pridať štýl pre tento odstavec, čiže pre značku P, množinové zátvorky, vlastnosť. Veľkosť písma, veľkosť fontu a má byť 16 pixelov. Vyskúšame, či je to v poriadku. Ešte premeníme triedu, pretože trieda RedText má platiť pre prvý odstavec. Teraz je to už v poriadku. Ideme nastavovať rodinu písma, font family. A máme to nastaviť pre všetky odstavce. Majú mať font monospace. Predpis pre odstavce máme tu. Takže font family a má to byť monospace. Písmo môžeme získať aj z internetu, napríklad zo stránky fontov pre Google. Skopírujeme link. A toto písmo sa má použiť pre element H2, čiže pre nadpis. Takže H2. Množinové zátvorky, font family, lobster. Celkom pekný druh písma. No a keby sme chceli použiť toto písmo v našej reálnej aplikácii, tak si nájdeme stránku s fontami Google. Tu si vyberieme font, ktorý sa nám páči. Napríklad tento. Klikneme na plusku. A tu vidíme kód, ktorý skopírujeme a kód, ktorý použijeme v predpise štýlu pre CSS. No a môže sa stať, že počítač užívateľa neobsahuje daný font. Vtedy môžeme napísať viacej fontov za sebou a keď prehliadač nenájde tento font, tak použije font, ktorý je druhý v poradí. No a aby sme si to dokázali, tak odkomentujeme tento link, ktorý nám umožňuje používať font od Google Lobster. Som to dal na zlé miesto. Stačí odkomentovať potadiaľto.
pretože tu už je značka pre štýl. No a vidíme, že font sa zmenil na Monospace. Teraz sa naučíme, ako sa pridáva na stránku obrázok. To sa používa tak image, atribút zdroj a adresa obrázku. To je absolútna adresa z internetu. Používa sa aj atribút alt, čo využívajú čítačky obrazovky. A objaví sa aj vtedy, keď z nejakého dôvodu sa obrázok nenahrá. Takže máme pridať obrázok. Dáme image, zdroj. Neskôr si dáme nejaký vlastný obrázok a potom použijeme túto adresu. Tak napríklad použijem obrázok, ktorý používam. Vítam vás pri ďalšom. Ako ikonu na YouTube. Mal by som mať tú adresu obrázka skopírovanú. A mám ju tu. Takže my máme použiť túto adresu. A navyše máme ešte pridať atribút alt. Atribút alt rovná sa mačka. Skúsim nejako dať zlú adresu a vidíme, že ten text mačka sa teraz zobrazí, ktorý je v atribúte alt. Tak skúsime zmeniť atribút na macka. Zaujímavé.